skúste sa naučiť nejaký konský tanček. V hlavných úlohách Lucia Kalaniová a Richard Čimek uvádzajú video, kde plníme vaše výzvy. No dobre, no vyskúšajme. Cval, kde sedíš opačne. To sa strašne zle, aj točí, aj dáva pozor. To bolo strašné. Ja som vlastne iba videla tú rýdu, jak sa natráca. A tvoja úloha znie ísť s pohárom plný vody pracovný klus, tak aby si nič nevylial. Tak nič nevylial. A kým si došla sem, tak si vyliala ty. To nemusíš prezrádzať. To si išla po svoji, počkaj. No teraz trošku má to... Ne, ne, ja, že to ideš piť. To je nádhera, toto. Ešte musím nejak poškladať, takto. Jak to vyzerá? No už... Pať kus! Nekrič! Si sa oblial? To mi nevadí. A prečo si kričal? Chytil pásky. Dobre. A už tam vidím, že máš nejak štvrtku pohára. To nemôžem. Ale pekne. Super, splnil si. A teraz sa idem kúknuť, koľko tam máš. Pomocné už. Najvíc sa mi vylelo, keď sa chcel nacvalávať, tak tam sa hodne toho vylelo. To sú výhovorky. Ukáž to. Ty si dilino! Bolo tu počiaľko. Ne! Jej, to som nechcel. Je zima! A co? Nie je zima! Ty mňa tu oblevaš vodu. Daj si mrkvu na špagát, sadni si na koňa a reči za tým pôjde. Ale on má spraviť krok! Dobre, spravil jeden. Á, dobre, dobre, už to pochopil. Skúsim ho otočiť? Skús. One hour later. A zhodí aj lampu. To je podváďanie. Není to podváďanie. Ďalšia výzva bola jasná. Skúsiť krátke dostihové strmene. Dobre! Super! Ďalšia výzva znie, skús ísť kľudne na promkovi, ale musíš sedieť za sedlom na jeho zadku. OK. Ale pekne na to promko reaguje, že v pohode mám to na háku. Takto sa ničí chrbtica. Takto sa ničí moje orgány. A čo tam po tvojich orgánoch? Konská chrbtica. A teraz prichádza niečo naozaj zaujímavé. Postaviť sa. Tak iba zdvihni zadok. Tak. Dobre, dobre, dobre. Ježišmaria, Ríšu. O 2 minúty neskôr. Ježišmaria. Promík, kúkaj, čo ti tu spravili.
snažíš, mi sa to cihláva. Ty si dobrúčky, šikovný. Ty si ani nedýchal, Riči. Dýchal. Nepočula si vzdychy? Teraz máme úlohu vyčistiť Promkovi kopytka, ale mám na to len jednu ruku aj zo špára. Tak. Dobre, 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 ideš na to dobre, ja by som to tiež tak robil. Toto si vyskúšajte doma. A komu budú tatkovi včistiť paty? Tatka! Zrovna som si to dala do ľavej ruky a ja som pravačka. Však môžeš použiť jednu ruku. Ne? Dobre. Táto technika je celkom fajn a zadná bude... Stoj! Teda drž. A zadná bude ešte ľahšia, lebo tak pri zadnej nepoužívaš nejak oné. No pekne, hen tam ešte má blato. Tam. Ja sa snažím. Však ale štietku máš na to aj. Spokojné? Ja myslím, že áno. Dobre. Teraz ide Riči zliesť dole s tým, že tvojou úlohou je dať si hore strmene, odopnúť podbrušník, prehodiť si ho a zliezaš zároveň... Môžeš sedlo dať do takého stavu, aké to ukladáš. Odstrojuješ, tak, ale zároveň s ním ísť dole. Dobre. A, dobre, nebol. No, teraz asi odťaže si posun dopredu, nech si to nestiahneš. Tam není, že to sedlo musí mať medzi nohama. Podľa mňa by si mal mať medzi nohami. A to tam nebol. Ty si ho zoberieš a skúzneš sa dole. Dobre. Jak si sa odžižaloval dopredu, prosím ťa. Prosím, ja sa to doma neskúšajte. Dobre. Za misiu splnenú. Misia mega splnená, daj na to. Daj ten prstík. Tram tarará, skákanie bez sedla. No to sa nerá, sa musíš ísť svále. A hop. Vyči. Tak. Dobre. A čo by to bolo za video bez nepodarených záberov? To sa ťažko robí. Daj mu, daj mu, daj mu, daj mu. Nižšie. Tak. A potom skoč. Takže ešte raz, dobre. Ale musíš byť v tém. Dobre. To chce jazdiť, musí vyskočiť. Dobre, ja by som teda nejazdil. No a Riči, vieš čo? Poď vyskoč si. Ja viem, že ty si antilopa, ale už by si mohol byť trošku unavený. Ježiš, ja odpadnem. To bude sranda ešte. Hej! No už... Nebudem ti to chyť, nebyť to! Takto otočí doma dva, tu si capnúť a kašlí. Dobre. Takto. Dobre, to je super nápad. A editujúca Lucka sa s vami lúči. Čaute. Go, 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 go